Muflon Anciáš a uletené včely Zemepána Vymletého. Muflon Anciáš, známy svojou dobrosrdečnosťou a rozdávaním, precestoval už skoro celú čičku zemeguľu a viackrát sa ocitol aj vo vesmíre. O jeho najväčšej záľube plniť sny sebe, ale aj druhým, sa raz dozvedel aj vládca malej krajinky, ktorého vlastnosti boli aleže úplne opačné ako vlastnosti Muflona Anciáša. Bol to Zemepán Vymletý a jediné, čo ho naplňalo a robilo mu radosť, bolo šírenie zloby a nenávisti. V svojom odbore už bol takým špecialistom, že sa mu podarilo klamstvami a zastrašovaním zmanipulovať občanov gubernie tak, že ho dobrovoľne dosadzovali do najzodpovednejšej funkcie vládcu krajiny. Anciáško, máš poštu! Kričala na svojho milého muflónica Lenka a mávala doporučeným listom prvej triedy v obálke na Anciáša, ktorý ju iba počul, ale nevidel, lebo sa kopýtkami hrabal v motore svojej obľúbenej motorky. Pokojne to otvor, srdenko, a mrkni, o čo ide. Ďakujem ti, odvetil a Lenka, šuchotajúc obálkou, vytiahla list a začala nahlas čítať. Vážený pán Muflon Anciáš, nesrdečne vás pozývame do môjho sídla vlády na konzultácie o našich nesplnených snoch. Keďže som sa dopočul o vašich schopnostiach, rád by som sa s vami stretol a porozprával o možnej budúcej spolupráci aj osobne. Bolo by pre nás cťou privítať vás tu aj spolu s vašou pani manželkou s pozdravom Zemepán Vymletý osobne. Keď Lenka dočítala, Anciášovi až vercaj vypadol z kopýtka, keď si vypočul, kto mu píše. Otočil sa k Lenke a nahlas okomentoval momentálne vzniknutú situáciu. Tak Vymleták nás volá. Ha! Fíha! Tak onom idú svetom veľmi nepekné chýry. Teda sny a želania plniť ma baví, ale väčšinou to robím dobrosrdečným tvorom, ale toto? Že by nová výzva? Zastaviť to jeho legendárne šírenie nenávisti by mohlo byť pre ľudstvo celkom prospešné. Čo ty na to, Leník? Ideme do toho? Čo si o tom myslíš? Nedbám, Anciáško. S tebou sa nebojím ničoho, ani Zemepána Vymletého. Keď sa Anciáš dovrtal v svojej motorke, nahodili si na seba ochranný odev, nasadili na hlavu príľbu a spolu s Lenkou vyrazili na motorke na ďalekú cestu do krajiny Zemepána Vymletého. Ako to celé dopadlo, si môžete vypočuť alebo prečítať v mojej knihe plus CD obusovky, alebo si celú túto rozprávočku v dĺžke skoro 40 minút môžete dokonca aj kúpiť a stiahnuť. Želáme všetko krásne aj s Muflónom Anciášom.